tak strašne sa po na lige sem prišli a potom tu sedeli pol hodinu a keď išli, prečo sa ste ponáhnali? Môžem sa Я починал. Ну як ти там Натача, а там я указую, що ти можеш правити на ту праву. Máte, otvíraj sa. Sa rozdávame na mňa pozerať? Hej, on si nájsť zálu tavučí na tom. Čo je mám pozerať sa? Na rohli by som sa nemal? Nie. Čo? Daj si oreškové kafe latte bez kofínu. Čo? Daj si oreškové kafe latte bez kofínu. Ja na čo ti dá reťazka? Na to krky. Len tak naši to je. Tak? Dáčej bol. Kedy? Na pívanie? Čo ma ako rozhovor natáča sa to nekázal, lebo čo? Všimá ten tajný. A my sme to teda všimol. Není veľmi skrytá kamera, ako to blíka. Bielok nemám. Nemáš? Dobrý máme. Ty máš bielok, Martin? Nemám. Ty máš? Nemáš. Ja mám. Musím ten, to je ten. Puan. Hej. Ja sa to nevyznam. Čo to znamená? Čo? Ja by som katolík, ale som ranný. Čo? Ako po... Všetci zde, ja neviem, taký tam je rozdiel. Ako to pocituješ? Ja by tak... Kostoly máme dva, vieš. Hej. Poďme do iných kostol. Máme. Krajší, väčší, novší, oni majú starý. Tak nám má 700 rokov. Náš je v UNESCO. A ten krško, tak ty vy. No? To bolo mňa, čo som ešte na celomu piato. Bolo každý deň podala smrčeky ako z chlasta. Ty tam máš, ty si tak zabil to zasa. Čo? Vždycky strávim to isté, tak to hodím hlavu. A keď ma čuločka na bazéne.